Takže zdravím ľudia, to je Jimmyky a vítam vás u Minecraft Let's Play videa. Dúfam vám, že sa toto video bude páčiť. Keď nie, tak dajte falš od lajku a keď áno, tak dajte like. Čiže môžeme začať. Nový svet YouTube a ja už som trochu tu hral. Tak, sorry. Musel som si to tu prezrieť, kúsoček a tak ďalej. Môžeme sa do toho aj vrhnúť, aby tu nebola nuda a aby sme nekecali. No, doskočím. Áno. Som jumper. Normálne úplne Tarzan. Úplne Tarzan. Tak ja tu chvíľu stopnem, kým si nájdeme miesto pre dom, tak zatiaľ čus.